Keďže človek bol stále v tieni smrti, lebo však stále išli transporty do Osvienčíma, viete, tak aby človek sa nezbláznil, tak sme si hrali divadlo. V nováckom zbernom tábore, odkiaľ odchádzali počas druhej svetovej vojny transporty na smrť, si jeho obyvatelia založili malé divadlo. Na jeho doskách hrali hru o nesmrteľnosti a večnej túžbe žiť. Práve tu si zahrala v roku 1944 herečka Dalma Holanová-Špicerová svoju prvú divadelnú úlohu. Bol tam jeden režisér, Maďar pôvodom, a išiel inscenovať s tým vec Makropulos Čapka. A ja už som pomaly mala 17, tak som prišla za ním a hovorím, že prosím vás, mňa obsaďte do veci Makropulos. Na mňa divá, hovorí, no čo si sa zbláznila, to nemôžeš ty hrať, si strašne mladá. Ja to zahrám. Skúste to so mnou. My sme tú vec Makropulos hrali a ja 17-ročná som hrala tú vec Makropulos. A musím povedať, že vlastne ten režisér mi potom povedal, ty počúvaj, ty si taký talent. Ty keď sa dožiješ a bude po vojne, ty musíš ísť na školu a do divadla. Okrem Čapkovej hry o nesmrteľnosti, ktorú hrali ako hru od neznámeho autora, aby im ju ostraha nezakázala, sa na doskách divadla predstavila aj hra z pera neskoršieho spisovateľa Leopolda Laholu. Krásna Dalma očarila nielen režiséra, ale aj spisovateľa Juraja Špicera, ktorý sa stal neskôr jej manželom. Aj on v tábore bojoval proti tieňu smrti. Ja už som vtedy začala chodiť so Špicerom, tak proste sme sa sebe páčili, no. A on, to som ja jediná vedela, tajne chodil v noci von a stretával sa aj so sovietmi, s partizánmi a nosili zbrane do tábora. A on mal taký extra kumbál a tam pod podlahou mali tie zbrane. A keď začalo povstanie, tak títo chlapci, on to všetko organizoval, odzbrojili, už tam neboli gardisti, ale žandári po istom čase. Odzbrojili ich a išli do povstania. Napriek nesúhlasu Juraja Špicera sa do povstania zapojila aj mladá Dalma. Najskôr bola v tlačovom oddelení v partizánskej skupine kapitána Jegorova po potlačený dohovor medzi ruskými partizánmi. Pamätám sa, veliteľ sa volal Kumok. A bola som našťastie mladá a oblečená v takom overale, celom takom koženom a čiapku. Oni boli presvedčení, že som chlapec. Našťastie, si predstavte, som bývala v takej zemlianke 15 Rusmi a oni mňa volali, že malčík, chvála Bohu. No ale potom, keď už som raz bolo slnko a som vyšla von a som si tak rozpustila vlasy, smotri, je to devuška. Ale už tak si na mňa zvykli, že mi dali pokoj našťastie. Keď v zime ťažko ochorela, skryla sa v dedine Palúcka u známych. Nevedela, čo sa deje s jej blízkymi. Mojho otca, mamu, brata a sestru, keď som ja bola v tej Palúcke, na tom ortskomande, tade ich viedli zastreliť. A celá dedina to vedela a nikto mi to nepovedal, lebo vedeli, že ja by som sa pridala. Po druhej svetovej vojne sa Dalma stretla s Jurajom Špicerom, s ktorým si museli k sebe, po všetkom, čo prežili, hľadať cestu. Bol konkurs do divadla, po vojne to bolo, hneď po vojne. A ja som sa prihlásila. Povedali mi režiséri, to ešte Búcky, Lichard a všetci títo tam sedeli. A že čo im predvediem, že vec Makropulos. A pamätám sa, jak tak sedeli s otvorenými ústami, nepovedali nič.
možno som mala šťastie od narodenia. Vždy som mala silnú vôľu a celý život mi tá vôľa pomáhala vo všetkom. Pochádzam z učiteľskej rodiny. Môj otec bol učiteľom na mešťanskej škole a bolo nás 5 detí. Pamätám si na neho, bol veľmi prísny a taký prísny bol aj na nás. Ale ináč bol veľmi zodpovedný a bol veľmi krásny. Moja mamička, keď sa zobrali, tak hovorila, že bol v tom čase najkrajší mládenec na Starej Turej. Stanislav Hlubocký bol v Starej Turej dlhé roky obľúbeným učiteľom. Vyučoval geometriu a matematiku a žil najmä pre svoju rodinu. Vojnová doba nakoniec zasiahla aj do jej života v roku 1944. Mladí ľudia odchádzali do povstania a tak odišiel aj môj strýko Ondrej Chorvát. Otec sa dozvedel, že tento Ondrej Chorvát je omrznutý niekde na Kysuciach, tak ho bol zobrať a doviezol domov, fakticky zomrieť, pretože bol premrznutý na rukách, na nohách. V tom čase spadlo nad Starou Turou zostrelené lietadlo. Stanislav Hlubocký ukryl pred gestapom aj mladého 21-ročného amerického letca Jamesa Kirchhoffa. Hovorili mu Jimko a hovorili tak, že je to jeden z tých pilotov. Gestapo prišlo k nám, na to si pamätám. Ja som mala vtedy 10 rokov. Tí Nemci boli, ako by som povedala, ohľadúplnejší, čo sa týkalo, ale naši Hlinkovci a Hlinková garda, to je partizán, s tým sa nebudeme hrať. Udali ich susedky z rovnakého dvora. A všetci traja skončili vo väzení v Novom Meste nad Váhom. Rodina vtedy strávila prvé Vianoce bez otca. Otec bol... Každej jednej z nás pripravil darčeky a mamička nám ich teda dala pod stromček. A tak sme sa tešili z nich, ale zostalo to také zhorknuté všetko pre nás. A také je to aj do dnešného dňa. Nedá sa to jednoducho zo srdca vyrvať. Nedá. Tatičko si aj písal, mal Bibliu so sebou. A písal si tam taký denník a písal si aj 26. 7. A myslím, že 28. ich potom popravili. Prišlo oslobodenie a oni stále čakali na otcov návrat. Keď bol koniec vojny, nakoniec v Starej Turej bolo to 8. apríla, keď prišli Rusi, ale jednoducho... Ona vždycky čakala a keď sme čakali niekoho od vlaku, tak sme vždycky vyšli pred bránu a pozerali sme sa do zákruty, či nejde niekto z námi. A my sme ho vždycky čakali, stále sme ich čakali a mamička nám aj hovorila, bežte pozrieť pred bránu, išiel vlak. Až potom v máji sme sa dozvedeli, že našli hromadné hroby na Trenčianskej Brezine. No a tak tam vykopávali
a mamička nebola schopná jednoducho tam ísť. Mamička hovorila, keď mi donesiete obručku, tak budem veriť, že je mŕtvý. A ich sa tak stalo. V hrobe v Trenčianskej Brezine našli telo Američana Jimmyho, strýka Ondreja aj otca Stanislava Hlubockého. Keď si zmyslím, že môj najstarší vnúk má 35 rokov a môj otec mal 36 rokov, keď sa to stalo, keď bol ochotný toto všetko podstúpiť a vedel, že čo ho za to čaká. Hoci dúfal, že sa to nestane, ale stalo sa, tak je to, teraz keď nad tým tak rozmýšľam, je to úžasná obeť.